vesna nas ta vedel, bo smo delali romadže dživa in ne môžem ničo druhé brať, tu nevedel, že ja dobím reagovať, a som tej so naprašoval, to a nie je rozsud panov. V tym czasu som ja chcel níže do jednej druhej wieski albo miasta iść, to ja som, když ja ten základ delal, se skvášť za závod, pon som ja delal niečo svojské meč. A som sledil, pon som vedel, že so Budešine je na ležonosť předa. Ja som z mojich učovných let znal, to je jedna produkcia bola od HO, a ta ležala sreč miesta. A to som sa pravil, no hej, to nie je převulka, ta ležonosť, ale ona by sa hodila, to var ona v centrume. A tam by sa jendela vizo nešto spanžač, kajen to šo tam uvije. A som sa ponaprašoval, kde môže jen to kúpiť, alebo sa naprašovať. A da rekaše, hej, to činí trojhand v Budešine. A tam som ja ponte šil. A všet položil, što ja chcú, a na čož mám moje vočko. A dajo mi ten človek, s ktorým som tam pojedal, pravil, na hejkne soda, predáč mu ďalej, rečimo, 10 dobyčov najprv mu položiť, predáč mu ďalej, rečimo. A da sa pravil, za čo je to nekaj ten skvad? Je to naplačeno na to ležonosť, alebo kaj je to menené? A da je on pravil, ne, to je za mu docela romadže rečimo. A da sa pravil, no ty sa vešti musí, zase ja kolové s klamočkom rečavim. A pa sa opuštil a šel. To by za mne zabudte, ze strojan, ja nesem nič viac chcel činč meč. To, kaj sú tej udžívali, što ju od nás, šišlo, ktoré sú ju skutkovali, te sú boli zade, te nesem ničo pájenu mili. Temu komiku som ja pompravil konc, nekedy môžem dočakať, ja som pondelal chcel čakať, že než je jen rozsud panč.